O zámere postaviť ďalší Kaufland pri Bile sa hovorí pomaly od roku 2014. Ubehli však 2 roky a s výstavbou sa doteraz nezačalo. Pozemok s rozlohou takmer 14 000 štvorcových metrov tak dodnes stále zdobí štrkopiesok. Začiatok výstavby bol naplánovaný na apríl roka 2015 a mal trvať 6 mesiacov. Vtedajší investor spoločnosť BZ od projektu odstúpil a kompetencie na celkovú realizáciu prebrala spoločnosť Kaufland. Tá už požiadala o prenájom nehnuteľnosti v katastrálnom území Poprad. Schválený návrh poslancami mestského zastupiteľstva však aktuálne pojednáva o výstavbe novej kruhovej križovatky určenej na zásobovanie. Pri výstavbe budúceho nákupného centra Kaufland bolo vydané aj rozhodnutie pre výstavbu malej okružnej križovatky. Táto križovatka bude riešená na križovaní ulic Karpatskej a Slovenského odboja, čím sa zlepší zásobovanie a technický prístup k nákupnému centru Kaufland. Po realizácii má byť križovatka bezodplatne odovzdaná do majetku príslušných samosprávnych orgánov a do majetku mesta Poprad. Na danú križovatku je už vydané stavebné povolenie, to bolo riešenie v rámci projektu HORS. Akurát, že teraz to dôjde k jej výstavbe v rámci pripraveného projektu nákupného centra Kaufland. Čiže s touto križovatkou sa už rátalo aj predtým. Tento prístup cez okružnú križovatku pre zásobovanie dočasný v budúcnosti by mal byť riešený prístupom priamo z ulice Volkerova. Nás ale zaujímalo, kedy sa začne nová predajňa skutočne stavať. Môžeme potvrdiť, že prebehli rokovania s mestom Poprad ohľadne výstavby našej druhej prevádzky. Následne sme začali s prípravou projektu. Jeho výstavba však len beží a preto sa k jeho podrobnostiam zatiaľ nechceme vyjadrovať. Prosíme vás v tomto o porozumenie. Predajná plocha reťazca má zaberať takmer 3000 štvorcových metrov a ráta sa aj s parkoviskom. Objekt však naďalej slúži skôr ako prechod prechodcov medzi autobusovou stanicou a iným známym obchodným reťazcom.